2026. Stromu nemá miesto. Kde je video? Zjedlo Snímáš je vajíčka. Na večer? Je to dobrota. Luno hlavo. Pomôcť sestre opraviť pohľad. Už... Ahojte kamoši, vítajte pri ďalšom videu. Ako ste mohli z názvu vyčítať, tak je to video 2 weeks out. Máme 2 týždne do súťaže a určite si o tom povieme viac, kedy, kde presne a všetko okolo toho, pretože to vás veľmi, veľmi zaujímalo. Ale predtým si ideme urobiť raňajky, lebo videli ste moje ráno. Mám za sebou ranné kardio a idem sa napapať, pretože som strašne hladná. A je mi strašná zima a už cítim na sebe, že dietka dietuje. Ospravedlňujem sa, zase mi chýbajú 2 nechty. Možno vás to bude iritovať pri dnešnom videu, ale nedávno sme sa vrátili zo Španielska a momentálne môj život sa točí okolo práce viac menej, čiže nemal som nejako veľa času, ale to je detail. Nebudeme si to všímať, jo? Zapnem si panvičku. Dnes vám ukážem všetko, čo papám. Ukážem vám, ako prebieha môj deň, čo bežne robím. I keď dnes som si našla viacej času na to, aby som natáčala toto video. Nebudem v práci dnes až tak veľa, ako som bola včera, lebo včera to bol extrém deň. Na panvičku si stripnem takto trošku oleja. Mám takýto štiplavý sprej. Milujem to, dodá to tomu vajku taký jemný štiplavý nádych. A máme jedno celé jajko, jedno bielko. Žltko vyhadzujeme, bohužiaľ. Vajíčko prikryjeme, lebo mám rada, keď mi na vrchu tak trošku že rozteká, ale bielko musí byť úplne, že musí byť spravené. Dáme si tanier, idem si spraviť zeleninku. Paradajky máme umyté, vajíčko hotové. Takto tu mám pripravené gramové soli. Je to úplne super pomoc, proste už takto hotové, navážené. Máme 9 hodín, okolo nejakých 12 pôjdeme cvičiť. Hneď potom, ako si spapám toto jedno chudobné vajíčko, tak budem mať ešte moju kašu. Tu už mám pripravenú. Tú kašu si robievam vlastne vždycky deň vopred, pretože mám strašne rada, keď už je taká vychladená, stuhnutá v chladničke. A nie je to v podstate ani kaša, je to taká kašokoláč, kašobuchta. Tiež ste mi veľakrát písali na storku, keď som to dávala, že chcete recept. Takže tým, že ja už mám teraz pripravenú a už mám v chladničke nachystanú, tak vám neukážem prípravu, ale zase večer si budem chystať určite tú kašu na ďalší deň, čiže vám ukážem aj čo do toho dávam, aby ste videli, čo jem v podstate každý deň, celú prípravu a je to jedlo, ktoré ma proste neprestane baviť a strašne mi to chutí. Nie je to tonik, hej, je to čistá voda, len si to dávam do fľaše, aby som pila z fľaše. Zero kečup, len tak postrašíme. A ja si ešte na to dávam takéto jalapeno sos. Je to v podstate tiež zero a má to dokonca ešte menej kalórií. To len tak, že ždíbiček. Rozmýšľam, že koľko days out máme, ale asi nejakých 15-16, neviem presne. Cítim sa fajn, čo sa týka formy. Nemám pocit, že by bolo treba niečo dobiehať. Jedlám... Ja som zabudla ryžáky! Veď ja tu nemôžem ísť bez ryžákov. Jeminé Mário. Že kde mám sachre, ty kokso. Akurát idem povedať, že konečne príprava, kde mám proste fakt, že dosť jedla.
a nemám pocit, že hľadujem. Akože som slabá, už cítim proste na tom tele, že už ide, nie že z posledného, ale že už som slabšia proste, že aj energicky. Už hlavne ku večeru proste vypínam veľmi, že idem autopilot. Ale není som, že až tak hladná ako po minulé prípravy niektoré. Že je to pohode, no. Relatívne. Ale energia klesá fakt každým dňom extrémne. A tým, že sme sa vlastne vrátili zo Španielska, tak ako som nabehla do toho pracovného režimu a do toho normálneho života, tak o to viacej som proste vyčerpaná. Ako predtým, ako som išla do Španielska, lebo samozrejme však ubehli 2 týždne, aj tá forma, aj to percento tuku sa niekde posunulo, takže energia, dajme tomu, že na minime. Veľmi dôležitá informácia, ktorú sa ma strašne veľa ľudí pýtalo, kam ideš na súťaž? Tak ja vám to teda poviem. Za 2 týždne odlietame do Portugalska na amatérskú olympiu, čiže brutál súťaž zase. Extrémne sa teším. V Portugalsku som ešte v živote nebola. Nikdy som tam nesúťažila, nikdy som tam nebola ani len na nejaké dovolenke. Som veľmi zvedavá na to, ako to tam bude, ale strašne sa teším. Brutálne sa proste teším. Vidím, že tá forma proste napreduje, že sa to strašne posunulo za ten čas. Aj svalovo, že som proste narastla, takže fakt sa brutálne teším na tú súťaž a na ten stage moment. Ešte otázka, ktorá tiež v podstate bola opakovaná v mojich správach, bola, že som dávala, že pôjdem súťažiť až na jeseň a prečo idem vlastne už teraz na jar. Ak si pozreli video moju spoveď, tak tam som vlastne hovorila, že som proste musela súťažiť na regionálnej súťaži v Bratislave, kde sme museli proste urobiť formu aspoň na nejakých 60-70%. Kde sa mi podarilo teda absolútne vyhrať regionálnu súťaž na Slovensku, aj keď tá forma proste nebola úplne že 100% a hodná pro kvalifikačnej súťaže. Ale tým, jak sme sa pripravovali na tú súťaž do Bratislavy, tak ja som sa extrémne naladila na tú vlnu prípravy, že proste úplne som sadla na vlak a nechcela som z neho vystúpiť. Čiže proste sme sa s Kubom dohodli, že keď už v podstate som v tom rozbehnutom vlaku, už som dala tú, povedzme, že formu do Bratislavy, takže pôjdeme to dotiahnuť ďalej a vyskúšame teda ešte nejakú súťaž na jarnú sezónu. Takže uvidíme. Idem tam proste s extrémnou pokorou, fakt, že vďačnosťou, lebo som veľmi šťastná, a vďačná, že proste po tom roku náročnom sa vôbec idem postaviť na stage. Ešte na takú, dúfam, že brutálnu súťaž. Mám ešte brutálne dobrú novinku, že beriem so sebou do Portugalska aj Ninku, pretože aj videá zo Španielska sa vám páčili. Boli fakt, že veľmi pekné feedbacky na tie videá, tak sme sa dohodli, budeme točiť aj v Portugalsku, čiže budete mať zase zábery detailnejšie. Určite by som vám chcela natočiť úplne, že všetko z Pickvicku a všetko z tej súťaže toho Portugalska, bo to bude bomba proste. Ja verím v to, že to bude super. Plne som inak naladená ako minulý rok, keď som bola súťažiť. Idem samozrejme s väčšou pokorou, idem tam proste s tým, že sa vraciam na súťažné pódium. Verím, že lepšia, verím, že kvalitnejšia, verím, že väčšia a už uvidíme, jak to dopadne. V poslednom čase brutálna zima a to ja už viem, že keď je mi zima a ľuďom v mojom okolí nie, takže už proste forma formuje. Sa z toho teším, ale kokos, obliekam sa všade, jak keby som ani... Alebo to možno bude tým, že som sa aklimatizovala na to Španielsko a teraz tu proste v tejto zime je mi zima. Zarastali kámsku a dneska chápeš, kámo? To mám more. Keby vás zaujímalo, čo je toto? Je to káva. Je to espresso tonic. Asi to bolo zbytečne spinning, New York, Víš tak, už mám. Sme tu pri jedle číslo 2 a to je pretréningové jedlo, čo je moje úplne že najobľúbenejšie jedlo. Takto na mňa čaká láska môjho života. Buchto koláč. Vyzerá takto. Ona keď tá buchta je proste taká, že vychladená, tak to má takú proste konzistenciu pudingu, buchty, neviem, proste je to také, že... Milujem to, fakt. Milujem, proste to je topka. A pecka, proste. Radosť byť v príprave s týmto jedlom. Idem ešte dorobiť nejakú robotku. Už som pozrela nejaké ranné check-iny od mojich
žienok krásnych. Ešte ma tam nejaké čakajú, takže musím to dorobiť. Potom pôjdeme cvičiť. Takže ja som si medzičasom spapala svoju predtréningovú kašu. Mám asi zhruba hodinku pred tréningom. Vždy chodím cvičiť v podstate skoro rovnaký čas. Medzi tou 12. pol 1. Hlavne kvôli tomu, že už som proste tak nastavená. Vyhovuje mi to tak asi najviac. Takisto vtedy vo fitku je najmenej ľudí, čiže nemusím nejak dlho čakať na stroje. Moja energia je v tom čase, by som povedala, ešte celkom na dobrej úrovni, kdežto už potom okolo tej 3. 4. hodiny už som energeticky taká vyžutá. Viem, že ten tréning by bol menej efektívny, takže chodím v podstate cvičiť okolo toho obeda. Tak mi to sedí aj s jedlom, aj so všetkým, takže tak. Ja som si vlastne medzičasom ešte písala, alebo píšem si veci, ktoré si už musím pripraviť alebo vybaviť, prichystať do Portugalska. Ja som proste taký plánovať a zapisovať a všetko si vždycky zapisujem, pretože asi tí, čo súťažíte, viete, že v tom závere tej prípravy už tá hlava proste ide niekedy ťažšie, takže všetko si píšem, čo si treba pripraviť, nachystať, vybaviť, čo musím dovtedy spraviť. A ešte som si písala aj na druhý papier, čo si musím zbaliť na chatu, pretože zajtra odchádzame na chatu na 4 dní. Extrémne sa teším, pretože ja viem, že zase trošku oddychnem, keďže tento týždeň po návrate zo Španielska bol veľmi pre mňa náročný pracovne. Proste doháňala som prácu, proste coachingy, posingy, tréningy, takže zase trošku oddychnem. Vlastne keď sa vrátim z Liptova, tak ma čaká vlastne posledný týždeň na Slovensku pred odchodom do Portugalska. Takže zase si trošku oddychnem. Na Liptove samozrejme beriem si so sebou všetko jedlo do prípravy, beriem si so sebou veci na cvičenie, lebo niekde z toho lesa budem musieť si odbehnúť a nájsť nejaké dobré fitko, aby som si dala tréning. Pre mňa proste takýto, povedzme, že čas v príprave mimo domova je brutálne efektívny, pretože ja si tam viem strašne dobro oddychnúť, viem nachodiť veľa krokov, zapojiť tam v podstate takú tú prirodzený výdaj, že nemusím sa teraz trápiť na schodoch alebo tak, že proste naozaj tie prechádzky, nejaká turistika, strašne mi to vyhovuje. Takisto aj s jedlom si to viem pekne rozplánovať, nemusím sa teraz ponáhľať do štúdia na posingy, na tréningy, proste všetko je tak, jak si to predstavujem, že mi to extrémne vyhovuje a fakt sa teším. A potom v pondelok opäť realita, čaká ma potom 5 pracovných dní, ktoré budem chcieť na 1,000,000% využiť, aby som proste mohla s čistým štítom odísť do Portugalska a zase venovať svoju energiu tej súťaži. A tak, vypadá som. Musím si dať asi nejakú dobrú pumpu, až ma nakopne, až dám poriadne bomby jeby nohy, lebo potrebujem poriadny tréning, aby som mala veľkú riť. Máme tesne pred tréningom, ja tu mám nachystanú svoju fatalitku. Kód Veny Galaxy nemám, lebo nemám spoluprácu. Ale chceli by sme, kde by sme chceli. Už mi dochádza. Treba vyhrať ďalšiu, objednať, alebo vybaviť spoluprácu. Dám si do toho kreatín. Takto. To budú bomby jeby nohy, ale inak táto kolová príchuť mi extrémne chutí. Takže brutálne dobrá. A už keď sme pri tých spoluprácach, nebia. Toľko. Nebia. To je 10.
Máme za sebou prvý cvik, ideme ďalej. Zadok je jemne rozcvičený a čakajú nás ťažké drepy. Ideme na to. Ideme rozcvičku. Už som si dala jednu bez váhy, teraz ideme s váhou. Pomaličky budeme pridávať. Môžeme postupne pridávať váhu. Dobre, prvá sérka za náma. Ideme ešte jednu. 2 pracovné na každú nohu. Zničená som, no. Ale nebudem tu pičovať furt, že? Popiči, poďme ďalej. Nech to mám za sebou. Ako hovorí Kubo, intenzita, intenzita, intenzita. Ďalej. Ideme hip thrusty, ale ideme hip thrusty po jednej nohe. Trošku inak ako naposledy, ale ideme to poriadne precítiť. Až teraz, hop. Ideme druhú nohu. Dobre, hop. Ty kokos. Ja milujem, keď mi idú tie žily po nohách, proste to je úplne extrémne dobrý pocit. Tento rok budeme ťahať. Tento rok nás spolu čaká extrémna jazda. Proste to bude brutál. Hello, máme po tréningu, s tým tu je aj potréningové jedlo. Ja už som si rýchlo dala jednu lyžičku, lebo som že KO. Maximálne som sa vyčerpala pri tom tréningu. Fakt to boli bomby jeby nohy. Potrebujem minimálne hodinu čas na to, aby som sa skonsolidovala a dala sa do poriadku, pretože bežím potom do práce, čo ma dneska čakajú nejaké kočky. Máme tu teda jedlo číslo 3, je to úplne to isté ako predtréningové jedlo, milujem. Zbožňujem. Idem sa domov osprchovať, oddychnem si, dúfam, že aspoň pol hodinku a idem do práce. Budeme makať. No, ja už cupkám do práce. Mala som po tréningu ešte nejakú hodinku čas. Vyložila som nohy na chvíľu, trošku som sa dala do pohodky, vyriešila som pár správ na WhatsAppe a idem teraz makať. Čakajú ma 2 kočky, idem do môjho štúdia, ideme to odpracovať a vrčíme naspäť domov. Nejaký máme ešte takto čas po ceste, kým robím kroky smerom do práce, tak by som vám chcela pripomenúť, že keď pozeráš toto video, nezabudni mi dať odber a like si poprosím. Pokiaľ sa ti tieto videá páčia, píšete mi úžasné správy na predchádzajúce videá, že vás to baví, že vám to spríjemňuje kardio, takže chcete ma trošku podporiť a namotivovať tomu, aby som v tejto tvorbe pokračovala,
aj ďalej, tak ma podporte odberom, lajkom. Môžete nechať nejaký komentár, píšete mi to do správ, ja si to veľmi cením, ale môžete to nechať aj v komentári a potom vidím, že vás tie videá naozaj bavia, že to má zmysel točiť a naozaj nás čaká proste úžasný rok, verím v to, lebo zatiaľ to je proste všetko úplne, že tip top. Už som doma z práce, je 8:45. Ja už mám urobené mäsko, ešte stále v panvici, akurát som ho vypla. Ideme si natočiť a pripraviť kašo, buchtu, koláč na zajtra. Ja už som si prvé misky navážila bielka. Ešte ideme navážiť do druhej misky bielka. To máme pripravené. Na tanier si dám banán, ten si celý popučím, aby tam proste boli čo najmenšie hrudky, aby to bolo také, že kašičkové. Polovicu do jednej, polovicu do druhej misky. Do kaše dám kašu. Ja mám teraz túto, čo som si priniesla zo Španielska. Je fakt extrémne dobrá. Je to biela čokoláda s keksikom. Strašne mi chutí. A dáme si 30 gramov kaše do jednej, 30 gramov do druhej. Tak toto proste úplne zmiešame. Tak tam pridám ešte kapek vody. Keď bielka dáte do mikrovlnky, tak ono to proste stuhne na taký úplný koláč, čo ja zase nemám rada. Toto mám pripravené, hodím to do mikrovlnky, zamiešam si ešte druhú a pripravíme si polevu na vrch, ozdobíme si to. Dám to na 3 minúty do mikrovlnky. Ja som zabudla sol. Boha živého. 1 gram do jednej, druhý gram do druhej. Do misky si dám proteín, 60 gramov, zalejem to troškou vody a miešam. Taká konzistencia, že proste poleva, hej. Škorica. Takúto buchtičku polejeme, posypeme škoricou. Kukuričné okienky, 10 gramov arašidko. Do stredu. A to je moja láska, na ktorú sa teším každý deň. No a my sme už pri poslednom jedle dňa a to je morčacie so zeleninou a s ryžákmi. A ako sladký doťuk budem mať tento zero jam s 2 ryžákmi. Ja sa s vami rozlúčim pri tomto videu, pretože už je veľa hodín, som extrémne vyčerpaná, hladná. Ešte by sme chceli dať masáž dneska, takže dúfam, že to stihneme a nezaspím ešte predtým. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu, ale nezabudnite používať kód TT10 na Limitless Biochem a Nebia. Čaute.